bijú zvony, starý konča slzy rony, zistil, že ju maštal hory, tvoju dole vači dore. Horúci maštal, horúci maštal, horúci maštal, horúci maštal. Košal som z irony, zistil, že ju maštal hory, tvoju dole vači dore. Horúci maštal, horúci maštal, horúci maštal, horúci maštal. Aby si zaspievali aj naši gitaristi. Emanuel Bacigala z Popradu. Emanuel Bacigala z Popradu. Vykazoval karpovesku zo skladu. Tu samú Božko, dedo trošku a poďme zakažeme za ohradu. Dneska menu 4 kotúče, čo si povieš Bacigala do púče? A čera, Lexku na, nestovedel, neskúšaj, vedúci ťa to do váhu oblúče. Zdrukovanej mládeži, že sa im nenačíta brusný kot už na väčší. Potkáš, co si potkáš, veď nezabujeme a čas beží. A ja drž mi tú karpobrusku pri úku, celý život ťa má hodiť za ruku. Zaklašen jak Rambo, ako tu žetí stavbu a vedúce otrafí rovno do krku. Ja dáme si ja už zabijem, ja dáme si ja už zabijem, ja dáme si ja už zabijem, ja dáme si ja už zabijem.
Sme demokratická kapela, každý sme mu dali 3 pesničky, aby som Ja viem, že La Liberté nechytá, ale toto sa mi strašne ľúbi, to som zvedal. Jas. Ty čo to máš za adres? La Liberté! Ty nevieš, kto chytá za Nitru? Kto chytá za Nitru? Míšo Valent! Míšo Valent! Míšo Valent! Dobre, máš Míšo Valenta. Takže ti dám bránu, odovzdávam bránu spevačke kapely Bižutérier Zita Rižondo. Čaute! Celá Nitra kričí, že dnes je ten pekný deň, keď oslavujeme víťazstvo! Aj Zita si dala zvonenie, že ciky, hej. Kam ideš s tou bránou teraz? Ja ju tu nemám, ja si musím zaspievať, nakoľko je to strašne rýchlo, nebolo to pripravené, nemáme nášho gitaristu z kapely, tak musím spievať za neho. Mňa by strašne zaujímalo, že čo dostali v tých košoch tam. Lebo ja mám strašnú chuť na niečo sladké. Ale. Nemám síce hlas, ale o to viac sa teším, že som tu. Včera sme boli s tebou na hoteli, Zita, a strašne si vzdychala. Počúvali sme za dverami. To som nebola ja. Tak potom tam niekto sral. Nesral. To tam vzdychala ona. Si neslušný, jak bystrický fanúšik. Hej, Ziko! Zober si to tak. Áno, ja si to berem tak, berem. My do vás vidíme. Ne, fakt sme hladní, aby som si dala nejaké sušenky. Sušenky. Ja myslím, že ty myslíš, že ja si myslím, že nevím, čo sú sušenky. Ty si myslíš, že ja si myslím, že si ty myslíš, že ja si myslím, že nevíš, čo sú sušenky. Ja viem, že ty nevieš, čo sú sušenky. Ja sa tvárim, že viem a pritom neviem, čo sú sušenky. Lena! Hej! Ináč strico už sa tu oblieka do dresu. Tiež chcel byť brankár. Aj začal kariéru brankársku, len potom mu narastli tie fúzy. A mu to vytláčalo tú masku a musel s tým seknúť. Strico, musíš to oholiť, pretože už sme vyhrali. Musíš to oholiť. Normálne sa začal aj priberať celosti. Strico! OK. Začal som aj priberať do tej brány, ale povedali, že také veľké sa nerobá, že to je mimo. Máme všetky Európska mikrofóny. únia zakázala robiť väčšie brány, tak nemôže chytať. Ty čo máš? To si skúsil mikrofón? Ja, všetko je boj. S týmto chodíme chytať vlny ešte, týmto brankárom. OK. Ale našu údoli, tam je na Kuko je brankár a Sanchez je za brankár, povedal. Ťažko sa v tom poguje ináč, ako to ti poviem, to je... Sanchez je zbierač pukov. Ale to máš detské, priznaj sa, že to máš detské. Áno, to mám detské, to sú florbalové. To je babrankár. Kuko zvaný detský betón! Zita zvaná krivá hokejka! Ty čo to vymieňaš, tie činele? Čo si robil teraz? Udri, Bruce Lee. To bol tiež český hokejista Bruce Lee. Chcel to si teraz dať aj meno na chrbát, ale povedal... Zatiaľ si nacvičíme pokriky. Že to nestihnú krajčí, tak... Spravíme to tak, že keď ja zakričím Nitra, tak vy zakričíte Nitra. Takto, že Nitra! Keď ja zakričím majstri, tak vy zakričíte čo? Majstri! Super! Nitra! Majstri!